krajine Telíčkovo žije 5 malých kúzelníkov. Nie sú veľkí ako hrdinovia v knihách, ale každý z nich dokáže čarovať bez kúzelného plášťa a kúzelnej paličky. Volajú sa zrak, sluch, čuch, hmat a chuť. A vieš, čo sú s tebou každý jeden deň? Od rána, keď otvoríš očka, až po večer, keď ich zavrieš. Prvý je zrak. Zrak je ten, kto býva v tvojich očkách. Vďaka nemu vidíš všetko krásne. Ako maminka mieša cesto, ako lístky padajú z jablone na zem, ako sneží, alebo ako sa kamarát smeje, keď sa šmykne. Zrak ti maluje obrázky do tvojej hlavičky. Aj dúhu, aj bubliny, aj rozprávkovú krajinu. Bez neho by boli všetky farby schované. Druhý je sluch. Sluch má domček v tvojich uškách. A vie počúvať aj to, čo nikdy nepočuje. Tykot hodín, pekné slová, ktoré ti šepká maminka z lásky, klopanie dažďa na okno, alebo smiech tvojho kamaráta. Sluch ťa pozýva do sveta zvukov. Keď spievaš, tancuješ, alebo len počúvaš rozprávku pred spaním. Tretím je čuch. Čuch býva v nosíku a je to malý detektív vôni. Zacíti, keď sa varí polievočka, aj keď niekto skryl čokoládu v skrinke. Vie, čo je čerstvé, čo vonia a čo nie. A niekedy ti pripomenie spomienku. To vonia ako leto u babičky a jej parené buchty. Štvrtý je hmat. Hmat býva v prstíkoch, na dlani, na brúšku, na nôžkach, vlastne všade, kde sa môžeš dotýkať. Vďaka nemu cítiš, že je niečo teplé, že plíšak je mäkký a kameň tvrdý. Vieš, kedy je voda studená, kedy horúca, kedy ťa niečo pohladí alebo pichne. Hmat je ten, čo ťa spája so svetom, dokonca aj vtedy, keď máš zatvorené očká. Piata je chuť. Chuť má svoj domček v pusínke a vie rozlíšiť všetko chutné od toho, čo je menej chutné. Sladkú jahodu, kyslý citrón, slaný roštek alebo čokoládu. Vďaka chuti vieš, čo ti chutí, čo má tvoje brúško papadlo rado, alebo naopak, čo ho nepoteší. A keď sa všetkých 5 kúzelníkov spojí, dokážeš vidieť, počuť, cítiť, ochutnať a dotknúť sa celého sveta. A vieš čo? To všetko robíš úplne prirodzene, lebo tvoje telíčko je veľmi múdre. A ty si ten najväčší zázrak na celom svete. A večer, keď si umieš zúbky, oblečieš pyžamko a láhneš do postielky, zmysly sa pomaly uložia tiež. Očká sa zatvoria, ušká sa stíšia, nosík si vydýchne, pusinka si zívne a ručičky sa schovajú pod perinu. Všetci tí kúzelníci si tiež oddychnú. A ráno opäť sa prebudia spolu s tebou a povedia: Hurá, nový deň, poďme sa znova zahrať.